Máte radi orechové maslá, ale ich cena je dnes naozaj vysoká a nepáčia sa vám niektoré ingrediencie v nich? A viete, že si orechové maslá môžete pripraviť aj doma? Dnes vám ukážem ako na to. Pripravíme si arašidové maslo, čokoládové maslo z lieskových orechov a mandľovo-kokosové maslo. Začneme upražením orechov. Vždy je lepšie pripraviť si maslo z väčšieho množstva orechov, cca 300 až 400 gramov a viac. Nebojte sa, zjete to rýchlejšie, než si myslíte a v mixéri sa vám bude lepšie mixovať väčšia porcia. Orechy dáme na plech a na papier na pečenie a pečieme na 160 stupňov cca 15 minút. Ale celý čas na orechy dávame pozor, aby sa nespiekli a občas ich premiešame. Arašidy nechávam aj 20 minút alebo dovtedy, kým mierne nezhnednú. Používam nesolené a nepražené orechy. Po dopečení ich vyberiem von a nechám úplne vychladnúť. Je dôležité ich nechať úplne vychladnúť pred rozmixovaním. Preto je pri príprave domácich masiel dôležitá trpezlivosť. Po vychladnutí začneme s arašidovým maslom. Na arašidové maslo budeme potrebovať len a len arašidy. Áno, to je všetko. Arašidy majú dostatok tuku na to, aby sa z nich po pár minútach mixovania stalo tekuté maslo. Samozrejme môžete pridať cukor, alebo trochu soli, alebo nepražené kakao, každý podľa svojej chuti, ale na pravé 100% arašidové maslo budete potrebovať iba arašidy. Zvolíme si program orechy a obiloviny alebo jednu z rýchlostí a začneme mixovať. Pomôžeme si šťuchadlom, ktoré je súčasťou mixéra. Ako môžete vidieť, nestojí to veľa námahy a o pár sekúnd sa začnú arašidy meniť na maslo. Po cca 2 minútach mixovania stroj vypneme a skontrolujeme, či je motor teplý chytením tela mixéra a ak áno, počkáme 3-4 minúty, kým motor vychladne. Mixér je silný, ale mixovanie orechových masiel je naozaj veľká záťaž a tak necháme stroj oddychnúť a pokračujeme ďalej. Po ďalších 2 minútach by už malo byť maslo úplne krémové. A teda, ak je podľa vašich predstav, môžete ho hneď naliať do nádoby, mne sa osvedčila sklenená nádoba a buď ho hneď použiť, alebo skladovať uzatvorené v kuchyni mimo priameho kontaktu so slnkom. Môžete ho skladovať aj v chladničke, tam ale počítajte s jeho stuhnutím. Na prípravu čokoládového masla z lieskových orechov budeme potrebovať orechy zbaviť šupky, inak by bolo maslo horké. Po upečení a vychladnutí orechy premiešame rukami a šupky jednoducho zídu samé. Stačí ich len oddeliť od orechov. Orechy dáme do mixéra a mixujeme rovnako ako arašidy. Keďže lieskovce majú nižší podiel tuku ako arašidy, po prvom rozmixovaní môžeme použiť silikónovú špachtľu a orechy zotrieť zo stien mixéru. Bližšie k nožom. Robte to vždy tak, že nádobu mixéru máte mimo motor a nestane sa to, že sa mixér zapne počas toho, ako tam máte špachtľu. Tak, ako to vidíte na videu. Pridáme kakaový prášok, ale vy môžete pridať aj roztopenú vegánsku čokoládu a podľa chuti aj cukor alebo akúkoľvek náhradu cukru, ako sú datle alebo stevia, všetko podľa vašej chuti a ďalej mixujeme. Maslo znova dáme do nádoby, pomôžeme si silikónovou špachtľou, ktorá je súčasťou mixéra a skladujeme v uzatvorenej nádobe mimo priamého dosahu slnka. Mne sa najviac osvedčilo sklo. A ako posledný recept tu máme mandľovo-kokosové maslo. Opečené a vychladnuté mandle dáme do mixéra spolu so strúhaným kokosom a kokosovým cukrom a kokosovým olejom. Cukor aj olej sú dobrovoľné ingrediencie, ale chcem vám ukázať aj túto alternatívu, že aj pridanie cukru a oleja je možné. Ak mixujeme, tak vám poviem pár rád, ktoré som nazbierala pri mixovaní. Nikdy, ale naozaj nikdy nedávajte počas mixovania do mixéra nič, len šťuchadlo na to určené. Ani špachtľu, ani príbor, nože, varechy a tak ďalej. Šťuchadlo je nadizajnované tak, aby pomohlo potlačiť ingrediencie k nožom, ale nedotklo sa ich, pretože sa môže stáť, že vám príbor alebo varecha spadne, nože to pomelú a nádoba praskne. Vždy zapnite mixér a mixujte až keď máte veko správne zatvorené. Tak predídete možným zraneniam alebo tomu, že vám omáčka či polievka vyletí z mixéra a zašpiní celú kuchyňu. Hovorím to preto, lebo sa mi to naozaj stalo a naozaj to nie je príjemná skúsenosť. Preto ak niečo do mixéra pridávam, otvorím len priehľadné vrchné veko a ak chcem premiešať to, čo je v mixéri, mixér vypnem, nádobu dám dole z motoru a tak otvorím mixér a pomôžem si silikónovou špachtľou. Nenechávajte deti pri mixovaní samotné, naozaj si dávajte pozor, aby im náhodou niečo nespadlo tým malým otvorom do mixéra pri mixovaní príbor, hračka alebo čokoľvek. Dajte taktiež pozor, aby neotvorili veko mixéru počas mixovania.
Ak budete mixovať orechy alebo čokoľvek tvrdšie dlhší čas, skontrolujte, či nie je telo mixéru a teda motor horúci. Ak áno, dajte stroju oddychnúť a nechajte motor vychladnúť. A kde teda použiť rastlinné masielka? Čokoládové maslá sa skvele hodia do cesta na pečenie, do smoothies ako ozdoba na smoothie bowl, na chlieb a neuchutené maslá ako napríklad arašidové sú úžasné na slané pokrmy ako omáčka spolu so sojovkou a čili na šaláty, na tofu, tempeh do azijských jedál, na cestoviny alebo ako dip k zelenine. Takisto ich môžete primixovať k horúcemu kakao s rastlinným mliekom, keďže mixer Bravlife má aj možnosť ohrevu pokrmov a nápojov. Veríme, že sa vám dnešné recepty páčili. Ak áno, napíšte nám prosím komentár a ak si ich pripravíte, dajte nám vedieť.